Vo štvrtok 7. novembra testovali na trnavských cestách kĺbový autobus z Bratislavy, známy ako Harmonika. Skúšobnou jazdou zisťovali, či by mohol od platnosti nového grafikonu v decembri pomôcť zrýchliť premávku na najvyťaženejších linkách. Parný rušeň z roku 1908, ktorý viac ako 50 rokov premával po Hospodárskej ulici z Cukrovaru na stanicu, zrekonštruovali. Dostal čierny náter s prvkami bielej a červenej podľa dobových fotografií. Nájdete ho v expozícii Klubu priateľov železníc Trnava pri nástupišti číslo 4 na železničnej stanici. Začiatkom novembra sa začala tohtoročná sezóna verejného korčuľovania. Klzisko bude otvorené v utorok a štvrtok od 17. do 19. Počas víkendov bude k dispozícii oba dni v časoch od 14:30 do 16:30 a od 17. do 19. Cenník ostal rovnaký ako minulý rok. Návštevníci si už tradične môžu nabrúsiť alebo požičať korčule či príľbu.